Dnešná knižná hádanka bude z knižky o Šučierikovi, Kamennom mužičkovi, ktorú napísala Silvia Havelková. Knižku doplňajú krásne ilustrácie Veroniky Mercelovej. Na morskej pláži ožije jedného leta Šutierik, kamenný mužiček. Aj tatkovi Šutierikovi a mamke Šutierke narastú ruky a nohy a tak si začnú hľadať skutočný domov. Tatko Šutier, veľký znalec liečivých účinkov rôznych kameňov, si zriadi ordináciu a mamka sa raduje zo záhrady. Odvážneho Šutierka však lákajú diaľky a vydal sa na ostrov po kokosový orech, z ktorého chce urobiť kočík pre svoju malú sestričku Šutieročku. V spoločnosti korytnačky Kýry a čajky Gaviaty zažije napínavé dobrodružstvá, presvedčí sa o sile priateľstva a aj o tom, že zázraky sa dejú, ak si to z celého srdca prajeme. Napíšte nám, ako kamenní mužičkovia ožili. Odpoveď určite hľadajte v knižke. Nájdete ju aj v jednom z výkladov, pátrajte na ktorom. Bude to prízemie, prvé alebo druhé poschodie. Svoju odpoveď s menom a triedou hoďte do našej súťažnej podcast škatulky pri počítačovej učení. Zrebujeme v pondelok. Výhercu obdarujeme žolíkom alebo sladkosťou. Výber závisí od teba. Príjemné pátranie.